V rámci chudnutia je veľmi dôležité si uvedomiť to, že nie je dôležité iba to, ako sa mení váha v rámci daného obdobia, kedy sa snažíme chudnúť, ale je dôležité, aby samotné chudnutie prebiehalo zdravou formou. Dôležité je myslieť na dostatočný príjem mikro- a makronutrientov, nezabúdať na príjem vlákniny, na pestrosť v strave a určite neodporúčam, aby strava bola jednostranná a aby nechýbali niektoré dôležité živiny. Veľmi často sa stáva, že v prípade žien je v dietách absencia tukov, či už živočíšnych alebo rastlinných, a v tom prípade môže dôjsť k negatívnym zmenám v rámci hormonálneho profilu alebo v rámci celkového zdravia tela.